Ahojte, dobré ránko. Ja som si takto ráno ešte vybehla do lesa predtým, ako mi začnú konzultácie a napadlo mi, že vám nahrám, ako také sedenia u mňa prebiehajú. Tak aktuálne iba online a ja nie som veľký zástanca nejakého rýpania sa v minulosti a hľadania traum a zranení a vlastne takého umelého vyťahovania všetkých tých bordelíkov a už vôbec nie hľadanie vinníka, či už v iných alebo v sebe. Myslím si, že veľa vecí sa dá poriešiť z pozície tu a teraz. To znamená, čo ma teraz trápi. Tá emócia, ktorá je v tom teraz, je ako niť, ktorá rezonuje na rovnakej frekvencii ako nejaké ďalšie situácie, a ktoré nás dovedú až k danému zraneniu alebo k danej traume. A možno to pokračuje ešte ďalej po nejakej rodovej línii. Ale ak ja ju zneutralizujem tu a teraz, tak tá niť sa zneutralizuje celá, po celej svojej dĺžke. Že ja vôbec nemusím vedieť, čo tá trauma niekde je. Hej? Aká to bola, čo to spôsobilo. A stačí pracovať s tou prítomnosťou. A jasné, stáva sa, že nás to do tej minulosti zavedie, že to tam objavíme, tie situácie nepríjemné a bolestivé a vtedy neutralizujeme tie. To znamená, že ak ma teraz trápi nejaká situácia s partnerom alebo s mojimi deťmi, tak áno, určite to má príčinu niekde v minulosti v mojom vzťahu s mamou alebo s otcom, ale ak ja ju, ja to volám, zneutralizujem, tú emóciu teraz, tak všetky tie situácie, ktoré mali rovnaký nádych a rovnakú bolesť, tak sa zneutralizujú a ja vôbec nemusím pátrať, aké to boli. A používam techniku, alebo teda metódu Psyche, píše sa to psych-k, ak by ste si chceli niečo o tom vyhľadať. A mám túto metódu veľmi rada, pretože je jednoduchá a je láskavá a zavedie nás rovno do emócie a pomôže mi prežiť tú emóciu a ten proces tak, aby bol čo najviac v súlade so mnou, s mojím telom a s mojím rozpoložením. Základ sú samozrejme správne otázky, s ktorými vás potrápim, ale ktoré vás vyťahnú z tej vibrácie, ktorej ste, pretože vás prinútim sa pozrieť na ten problém úplne inak. Ja rovnako pracujem sama so sebou a hoci neprežívame tie isté situácie, mali sme úplne iné zázemie, iný background, mám úplné pochopenie pre tú zraniteľnosť, do ktorej sa v rámci tých procesov dostávame. A preto je pre mňa základ bezpečie a láskavosť v celej našej komunikácii. A hoci sa vyriešením jedného problému môžu otvoriť ďalšie, čo sa aj stáva, pretože ak otvorím jedny dvere, tak vôjdem do ďalšej miestnosti, tak nikoho zo sedenia nepúšťam bez toho, aby sa cítil lepšie, ako keď ku mne prišiel. Nikoho nepustím a budem vás držať, dokým si nepotvrdíme, a na to už mám spôsoby, to, že nejdete odo mňa rozdrbkané, ale idete ďalej v sile, v vyššej sile a vyššej sile.